tak či inak vám v priebehu roka vždy naskočia úplne iné čísla, ako sú prognozované. Ježiš. A z tých sa to financuje. Však to je konečne to prišiel, teraz... na čo by sme robili rozpočet, kašlíme na rozpočet. Pani Ciganíková, naozaj veľmi stručnosti. No, absolútne, tri rozpočty ste absolútne zničili a netrafili. Tak dobre, čo, na to ideme. Vy viete, za akú stranu? Počúvajte, dobre, prosím, 2 miliardy ste netrafili. Ja len fascinujúce, že vy viete, za akú stranu ste tu, keď hovoríte o rozbitom rozpočte. Tak len, že keby ste si prosím vás pozreli, jak dopadal rozpočet za vás.